bojovníci. Ideme si dať opäť nejaké to videjko o strihaní a tentokrát to bude ukážka rozdielu medzi takým tým normálnejším strihom podľa plus minus teórie Simonita a Sircha a keď je to ostrihané na nič, aby ste si opäť vedeli porovnať rozdiely a ako to vlastne vyzerá. Inak ďakujem za lajky, dislajky, komentáre, pozdravy, príspevky. Ďakujem vám za to a vďaka tomu môžete mať dobrý pocit, že mám pocit dobrý i ja. V tomto príklade by som vám chcel názorne ukázať reálny výsledok alebo reálny vplyv tzv. Apikálnej dominancie, teda tendencie rásť najintenzívnejšie v najvyššie položenom bode révy, kde vidíte, že to najvyššie očko, púčik, bol tu. A preto vidíte ten rozdiel? S výškou rastie aj intenzita rastu a preto to najspodnejšie očko, takmer nič, a to najvyššie očko, púčik, už má, vidíte, aký náskok rastie. Preto si musíte dávať pozor práve na túto apikálnu dominanciu. Čiže, keď ste tu nechali rezervu, takúto zbytočne dlhú, s veľkým počtom, zbytočne veľkým počtom nódov, uzlov a púčikov, tak sa stane to, že tento rastie najintenzívnejšie a ten, alebo to očko, ktoré ste práve chceli pre váš bočný, alebo rast do strany, je takmer ani neaktívne, a to je zle. No teda zle. Vždycky viete improvizovať. Každopádne stane sa možno to, že ľudia, ktorí prídu sem, to nechajú takto. Teda myslím, ľudia, ktorí brigádnici, ktorí prídu a nemajú ani len tušenia, o čo sa jedná. Proste nechajú presne to, čo ste by nechceli. Lebo budú vidieť, že a tu nič není, alebo tam nič nevyrástlo. A tak vyšklbú všetko to, čo vlastne by ste mohli aj potrebovať a nechajú niečo úplne iné. Takže tak, to je prvý príklad, prečo nenechávať až takto zbytočne dlhé rezervy a nechávať naozaj len dva zmysluplne viditeľné očka, viditeľné púčiky, ako na to ste už videli v mnohých mojich videách. Tu je správny počet. A opäť aj tu, vidíte? Tu sa nám predchádzajúce roky nepodarilo zapestovať nič a tak sa zostrihávalo dole. Ale vidíte tu, ako vysokú rezervu tu nechal ten daný človek. A opäť vidíte vplyv apikálnej dominancie. Na vrchu rast najintenzívnejší, očka púčiky najviac vyvinutejšie. Na spodu, kde to práve vy v tomto v tomto danom konkrétnom prípade potrebujete, sú najmenšie. A opäť, príde sem človek, nejaký náš milý kolega, v dobrom slova zmysle, a bude mať chaos. Čo mám nechať? Prečo? Ako? Za čo? S kým? S čím? Potom, potom. A môže sa stať, že práve nechá niečo, čo nepotrebujete. Prípadne, že tie očká, ktoré kebyže ich tu aj ponecháte, tak ponechal by ten človek možno dva najvyššie, najlepšie vyvinutejšie. Ale to by nebolo vo vašej výhode, pretože potom zbytočne máte rozčlenený kmienok, kdežto, ak by ste nechali nižšiu rezervu, tak by už mohol sa kmienok zrodiť z tohto daného púčiku a mali by ste jeden krásny celok, neprerušovaný na 300 krát. Čiže aj tu opäť vidíte vplyv apikálnej dominancie a prečo aj má výhodu trošku viac sa zaujímať o veci, pretože viete urobiť prácu lepšie. A ak myslíte samozrejme aj na iných ľudí, ktorí prídu po vás. A preto čím je blbovzdornejšie, tým azda lepšie. Lebo všetci sme stvorenia, ktoré sú proste omylné. Tu bola urobená rezerva.
z trojročného dreva, hej, toto je vlastne ako tohtoročné alebo ročné, ako si to nazveme, dvojročné a toto bude trojročné. Vidíte to na rozdieli v tých ako to nazvať, kôre, borke, hej. Tuto to vyzerá takto, takto vyzerá dvojročné drevo, takto vyzerá trojročné drevo. A v minulom videu, alebo v predchádzajúcom videu sme si hovorili, že ako to dokáže pomôcť, ak urobíte rezervu, aj keď úplne trošku mimo teóriu, ale z dvojročného dreva, a že vďaka tomu môžete získať očka, púčiky aj tam, kde by ste ich inak nemohli mať, pretože to jednoročné drevo nevyrastalo odtiaľ. Napríklad tu, teda vidíte, že dvojročné drevo a aj napriek tomu, že tu je aktívny ťažeň, tak to očko tam je a bude sa vyvíjať. Pri tom trojročnom dreve už tá istota je o niečo menšia a vidíte, že očka tam veľmi nenájdete. Hej. Ale ak sa dokážete aj tak lepšie pozrieť, vedeli by ste tam nájsť príležitosti, ako napríklad tu. Avšak opäť, keď rozmýšľame tak, ako by rozmýšľal brigádnik, ktorý príde, nevedel by presne čo a ako, hej. Preto snažte sa dať aj energiu svojim zamestnancom. Vysvetlite im aj 10 500 krát, pretože sa vám to môže naozaj oplatiť, naozaj. A dáte im zároveň pocit, že sú ľudia a nie len nejaké pohľadiate stroje. Tuhľa je to relatívne celkom fajn spravené. Au. A nechal sa v podstate primerane dlhý ťažeň, kde vidíte, že ten rast je v podstate viac menej vyrovnaný, to je OK, to je celkom fajn, a ponechaná jedna rezerva. Častokrát ľudia budú nechávať silou mocou aj 2-3 rezervy, ale to opäť není dobré. Stačí jedna rezerva primerane k tomu rastu a budete mať výsledok, pretože aj z tej jednej rezervy, ako vidíte tu, ak je to fajn a všetko ostrihané primerane k tomu danému rastu, tak vidíte, že tu máte aktivované na dobrých miestach očka, púčiky, z ktorých sa vyvinú s vysokou pravdepodobnosťou podľa toho, čo vidím, dobré letorasty a z nich v ďalšom roku vytvoríte hlavu. Preto by bolo zbytočne preťažovať ten daný kmienok a necháva tam, neviem, kadejaké experimenty, keď to môžete vyriešiť takto, si to nie je najdokonalejšie, avšak s pohľadom do budúcnosti, a že v tej budúcnosti to proste bude mať väčší zmysel, než ako keby ste tvrdohlavo stáli za nejakými teóriami. Čiže tu vidíte krásny výsledok, ako sa to dá spraviť. Veľmi, veľmi fajn. Myslím si, že primerane. Není tu tomu, čo treba asi čo vytknúť. Podľa mňa fajn. Jedine možno tento motúzik by som strihol a pri viazaní by som to znovu urobil, znovu pripevnil, pretože tento je už našponovaný a zareže to do toho dreva zbytočne. Áno, šetríte čas, fajn, keď to tu necháte, beriem, dobrý argument. Takže to je 100 sekundy, čo to môžete spraviť odstranením a pripevnením, ak máte správne náradie na to, a získate lepší výsledok bez toho, aby vám tu niečo vrezalo do tej kôry. Čiže z dlhodobého hľadiska sa vám tá sekunda času navyše vráti. Tuhľa máme príklad zle vyviazaného ťažňa, ktorý má tvoriť našu budúcnosť, stabilizačnú bázu, náš základný pilier a to kmienok. To prečo je to zle vyviazané, nechám na vás, nech môžeme spolu opäť trošku diskutovať a som zvedavý na vaše myšlienkové pochody, tak ako aj vy občas tie moje myšlienkové pochody znášate v podobe týchto videí. A opäť tu vidíte častý problém a to, že je veľa očiek ponechaných. Opäť vplyv apikálnej dominancie, ktorý je tu znateľný. A opäť, čo sa stalo, keď je tu priveľa očiek? No to, že práve to očko, ktoré by sme chceli, aby bolo najaktivovanejšie, aktivované takmer nie je. Čo môže v budúcnosti viesť k tomu, že ľudia, ktorí prídu,
si budú myslieť, že to nerastie dobre, preto to nechcem tu mať a radšej nechám to, čo rastie dobre a má lepší výsledok. A teda vám presne to, ktoré by ste chceli, dajú preč a nechajú vám s vysokou pravdepodobnosťou toto a toto. Lenže vy chcete toto. Preto by bolo lepšie zostrihnúť toto dole, toto dať preč a vďaka tomu by ste skôr aktivovali toto očko, prípadne ešte aj toto zaslepiť. Ale minimálne by stačilo pri strihu zastrihnúť tu a vďaka tomu by sa tá energia prerozdelila a to očko by bolo o niečo väčšie, o niečo viacej viditeľnejšie. Čiže opäť záleží to na nás, na ľuďoch. A to sa dá vyriešiť tým, že to rovno teraz dáte preč, alebo keď na to bude čas a to, ktoré budete potrebovať, preč nedáte. V čase na tom určenom, samozrejme. Tu no vidíme celkom pekne ostrihaný kmienok, ostrihanú révu, ktorá bola predtým chorá na esku. To, že bola chorá na esku, vidíte podľa toho, že sme tu použili, nie ja, ale kolegovia, takú novú metódu, ktorá sa tu skúša, že tam, kde je to drevo proste také staré, mŕtve, kde by teda mohla byť eska, tak sa odstráni až do živého dreva, áno, až do živého dreva, v podstate niečo ako odstránenie nádoru. A zdá sa, že to zabralo, alebo vo väčšine prípadov to zaberá. A vidíte, tereve nie je nič. Zároveň sa niekoľko rokov uplatňoval princíp Simonita a Sircha, čiže vidíte, že takmer žiadne staré drevo zbytočné tu nemáte. Iba to, čo potrebujete. A na správnom mieste. Čiže tu máte jednu rezervu s dobrým počtom očiek. Vďaka tomu aj sa vyvíjajú očka tam, kde by sa mali vyvíjať. Toto to vidíte. Aj na tejto strane. Perfekt. A zahnutý ťažeň, primerane, nádherne, proste. Čiže vidíte dôkaz, že aj v starej vinici sa to postupne, malými krokmi, ale dá a v podstate za použitia takmer rovnakého času pri strihu a iných aktivitách. S avšak lepšou efektivitou, pretože sa do budúcnosti stane to, že získate zdravšie, stabilnejšie rodiace vinohrady, kde ušetríte veľa času pri následných strihoch, pri následnom obhospodarovaní počas zelených prác a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, lebo naozaj toto už v budúcom roku dokáže strihať, prisahám Bohu, takmer aj opica, ak je všetko OK, lebo no čo tu strihnem, zahnem, vybavená vec, nie? A urobím to správne, čiže to môžete dať robiť hoci koho takmer. A pri zelených prácach samozrejme, no čo necháte? Tu dva, všetko ostatné preč, tuto každý druhý dáte preč ten od spodu a máte krásne rodiaci vyrovnanie kmienok. No nádhera, no samozrejme ešte tuto všetko opucujete, pretože choroby zväčša chodia od spodu, kde je zlá mikroklíma. Tuhľa v podstate všetko viac menej OK, porovnateľne alebo primerane k tej danej situácii, až na jednu jedinú vecičku, a to, že tá rezerva, ako vidíte, toto je jedno, dvoj, trojročné drevo, tak je urobená tak, ako by sa malo z toho jednoročného dreva, aby ste si zabezpečili to, že aj úroda tam bude, hej. Avšak, v tomto prípade to ide stále hore a za chvíľku sa môžete ocitnúť príliš vysoko. To ide proste rýchlo. A ja by som teda spravil to, že by som nenechal rezervu z toho jednoročného dreva, ale z toho dvojročného dreva. A tým pádom by som si zachoval rovnosť a mal by som to už stabilizované. To, že to je OK, vidíte krásne aj tu. Vidíte. A napriek tomu, že tu máte jednoročné drevo, ktoré je samozrejme, čo sa týka rastu, prioritnejšie, tak aj napriek tomu z toho dvojročného dreva vychádzajú púčiky. Čiže prečo to rovno neurobiť tak? Z toho trojročného dreva už vidíte, že tam je už tá pravdepodobnosť taká menšia a čo sa týka starého dreva, tak to úplne najmenšia. Krásne tu vidíte tú postupnosť. Preto by som zataktizoval, keď už teraz je to takto, tak
dvojročného, teda pri ponechaní len toho dvojročného už deto by to bolo fajn, čiže nechal by som to takto, teda toto by som strihol, nechal by som toto dvojročné a mám to vybavené. Avšak ani takto to není zlé, OK, v pohode, len si človek musí byť toho vedomý a ďalší rok, ak by tu niečo nevyšlo, tak neísť zase na 100% stále hore, lebo potom už budete proste príliš vysoko a tu budete mať nižšie staršie drevo, z ktorého už budete ťažšie získavať nejaké tie životaschopné očka. Hej. Preto je dobré robiť preventívne kroky. Aj keď to zrovna možno není top podľa nejakej tej učebnice, alebo ako by to malo byť. Tá vízia, tá metóda by nemala byť proste dogma. Malo by to byť nejaký alebo obraz toho, ako by som chcela, aby to bolo a mal by som sa k nemu čo najbližšie priblížiť. Avšak primeranie k danej situácii v danom čase a priestore. Vidíte, toto napríklad nie je dobré. Toto nie je dobrý scenár. Tu sa to neurobilo dobre. Opäť prečo? No skúste hádať, ale je to do neba volajúce. Opäť to nechám trošku na vás. Tuhľa je to opäť celkom fajn. Tu napríklad to není OK, pretože toto je premárnená situácia, ktorá môže viesť opäť k nezapestovaniu alebo oneskoreniu zapestovania toho správneho, z tej správnej hlavy. Bol tu správne ponechaný jeden čapík, jedna rezerva, avšak na tejto strane nič. Radšej sa uprednostnil nejaký ten výnos alebo niečo a nezanechalo sa tu nič. Čiže nevadí, vieme to potom kompenzovať tak, že ponecháme letorasty prioritne tu na báze a z nich potom budeme niečo strihať. Lenže nie každý to môže takto pochopiť a môže sa stať veľa vecí. Preto by som radšej zahol iba tento a tu by som urobil rezervu. A bolo by to na hony jasné. A tu opäť. Tu je ponechaný čapík dobre, rezerva. Tu ale zle. Úplne zle. Lebo otázku si dajme. Ako vám tá rezerva pomôže tu, keď vy sa potrebujete rozšíriť sem? Je to v súlade s tou rezervou, že staré mŕtve drevo hore a nové dole? Čo mi to prinesie do budúcnosti? Ako som to mohol urobiť lepšie? Odpovedzte si na to trošku aj sami. Pozeráte moje videá, toto už musí byť pre vás automatika. A tí, ktorí nepozerajú, odporúčam, alebo nepozerali, odporúčam kliknúť na ten odkaz napravo. A tu je to. Rezervy boli ponechané úplne na opačných miestach. Čiže opäť vás to možno oneskorí v budovaní stabilnej, zdravej hlavy. Pretože každý, alebo zväčša sa budú ľudia prioritizovať ponechanie rezerv alebo letorastov na týchto dvoch rezervách, ale nie tu. A môže sa teda stať, že vám vylomia tu a tu a prídete o to. Čiže áno, vieme improvizovať, avšak není to tzv. Blbovzorne spravené. Čo není chyba, hej, je to OK. Len to treba vedieť, byť si toho vedomý. A to je, milí priatelia, milí bojovníci, všetko asi k tomu, čo som chcel povedať dneska. A prajem peknú Veľkú noc, lebo teraz aktuálne je Veľká noc.